Takže čau, ja som Sebo, no a ťa vítam u nového videa. Keď si klikol na toto video, tak si vlastne oficiálne mojim divákom, no dosť tak povedať. No dobre, v tomto videjku ti chcem povedať, kto som, čo budem náplňou práce v tomto kanále, čo poprípadne mám rád a tieto infošky. Z ďalších kecov poďme na intro na to. Teda čus. No teraz som tu po intre. No, prvá taká vec, ktorú vám poviem, je to. Ja sa volám Sebo, presnejšie celým menom Sebastian Verčimak. Od malička som chcel byť youtuberom. Bolo to mojou takou, jak to nazvať, takou radosťou vidieť, ako ľudia natáčajú videá. Tí druhí ľudia ich sledujú a majú z toho poprípadne nejaké cash alebo takú populáciu ľudí, že proste no vlastne bývam v meste Prešov, respektíve to je moje rodné mesto. Vlastne mám rád počítače, natáčanie a strihanie videí, už striham nejaký druhý rok alebo možno aj tretí cez to. No, také dve najlepšie programy na strihanie videí pre mňa je jednoznačne CapCut, lebo strihal som väčšinou cez jeden program, ktorý sa volá, že KineMaster, len tam trebalo premium a tieto veci, takže ale jednoznačne som mal Androidík, takže som proste natáčal video cez to, zostrihal to, stiahol si aplikáciu, ktorá má premium zadarmo a proste mal som. Lenže potom sa mi to počasie začalo, proste pokazilo sa mi to, no a proste bolo to na nič. No a vlastne ja som takto potom prešiel na inú aplikáciu, ktorú som začal používať na počítači. Pre mňa je to výhodnejšie, lebo mám tam viacej tých templateov, viacej tých vecí, je to pre mňa kvalitnejšie. Takže bez ťažkých kecov pôjdem na druhú časť tohto videjka a to je vlastne, čo budem robiť na tomto kanáli a vlastne čo budem mojou náplňou práce. Dobre, tak ideme na to. No, takže vlastne ja tým, že veľmi rád striham videjka, natáčam ich, už mám aj viacej tých videí s mojim jedným kamarátom, ktoré budú tom behať po obrazovke. No a vlastne mojou naplnenou práce bude vás zabávať, točím vám také videjka, že by vás to bavilo a že by ste sa nenudili. Že by ste ma sledovali nielen preto, že by ja som mal z toho nejaké peniaze, ale preto, že by som vlastne vás zabavil. Vlastne budem to nadlžať hociaké hry, také, ktoré ma budú baviť a možno aj vás. No a sa uvidíme za chvíľu. No a ešte taká vec, no vlastne na tomto kanále budú aj nejaké live streamiky, pretože najlepší tento taký natáčací aj streamovací software na počítač je jednoznačne tento OBS Studio a vlastne a cez to tu budem mať nejaký počítač po prírúke a budem vlastne mať Wi-Fi a tieto veci jednoznačne už budem natáčať cez OBS, lebo je to super. No, takže napríklad vlastne no, dobre. Takže ďalšia časť je, že čo bude vlastne môjim cieľom na tomto YouTube. No, takže sme tu po ďalšom takomto videjku. No a vlastne budem sa snažiť robiť
také videjka, že by vás bavili a získať aspoň tých, ja neviem, zatiaľ 100 odberateľov. Poprípadne potom, keď budem mať väčšie to publikum, tam možno aj 1000, úplne v pohodičke. Budem taký, jak jeden typek soky. Vlastne budem stavať vlastne reálne tieto ciele. Napríklad, čo ja viem, budem mať 100, tak budem mať 200, 300 a teď. Takže vlastne to je ešte to, čo som chcel povedať. No, takže ďalšia taká vec bude to, že ako budem natáčať videjka. Takže ďalšia časť bude to, že aké videjka tu budem natáčať a akým spôsobom, no. Takže budem natáčať videjka, ako sú napríklad možno aj vlogy, keď budete tu viacerí, samozrejme. Budem natáčať a možno aj nahrávať rapy, lebo ma začalo veľmi baviť robiť rap. Presnejšie prvý, možno, že už ani takedy postnem. No a vlastne, tak vám poviem. Budem dávať, ja som povedal, hry z rôzne hry, ktoré bavia mladých ľudí, bavia aj mňa. No vlastne tie hry budú také, ktoré sa skoro všade hrajú. Napríklad, čo ja viem, také mobilné hry, napríklad Bravko, napríklad Granny, alebo aj neviem, čo ja viem, napríklad Rush Royale, čo tam budem také ešte hrať, neviem, napríklad, to je všetko možné, no. Budem natáčať buď tak, že budem napríklad čo iba pušovať, alebo neviem, hrať s nejakým kamarátom a pritom natáčať, alebo budem robiť tak, že si zapnem OBS-ko, v podstate hore alebo hore niekde buď ľavom pravej strane, no tak, pardon, na ľavej alebo na pravej strane budem mať webku a na ďalšej budem mať, no a na tej obrazovke budem mať Bravko. Budem vlastne budem sa robiť videá také, aby vás bavili a taktiež, aby aj ja som sa na nich povalil, keď budem pozerať príklad spätne. No, takže budem tu robiť budem sa snažiť, aby ten môj kanál bol taký najviac grow upnutý. No a vlastne budem tu aj live streamovať rôzne hry, rôzne proste veci. Len tak, že zase, že by vás to bavilo, že by som mal najväčšiu populáciu. No, takže to z tohto videjka by bolo asi tak všetko. Nezabudni hoď prosím ťa like. Hej, tebe to neoblíži, ale mne to iba pomôže. Nezabudni tam hodiť taktiež odber, lebo to mi tiež pomôže. Pre teba to je iba jeden klik. A samozrejme, keď ťa bavia videa, alebo keby sa mal niečo zmeniť na videách, mi nezabudni napísať koment. Ja si ich veľmi rád prečítam, možno aj potom spravím nejaké asky alebo niečo také. Dobre, dáme sa učiť sebo a čus.